Ahojte, dnes si spolu pripravíme šampiňonovú polievku s krutónmi, tak sledujte a varte s nami. Hovorí sa, že variť môže každý a preto som si zavolal dneska na pomoc Lindu. Tak čo ty? Ďakujem za pozvanie. No, tak toto bude moja veľká premiéra, ale tak vieš, keď musím začať až vo veľkom takto, tak potom ma to snáď nebude čakať doma, keď dojdem. Ja viem, že ty si mama, čiže vlastne keď už má niekto deti, tak je dôležité aj vedieť niečo navariť, napríklad takú polievku jednoduchú, ako dneska si budeme robiť? To by si si myslel, áno, áno, tak, ale moje je ešte také malé, že zatiaľ to takto ešte nevychádza, ale tak pravdepodobne sa tam dostaneme, takže som pripravená. Som počula, že ty rada komanduješ ľudí, tak... Komandujem, ale popri tom aj varím samozrejme. Poďme na to. Začneme s krajením cibule a cesnaku, čiže ty by si mohla začať sekať cesnak. Dobre. Najskôr zohrejeme hrnec. Tak pokračujeme s tým, že do zohriatého hrnca prilejeme olej. Prihodíme nasekanú cibulu. No, výborné. Ide ti to. Tak, môžeš to dať teraz do hrnca. Základ osolíme, okoreníme. Linda, teba poprosím trochu tymianu. Tymián presekneme a dáme do základu. Ja budem pokračovať s krajaním šampiňonov. Šampiňony nakrájame na menšie kúsky. Linda, no a čomu sa vlastne venuješ? Čo ja teda, keďže neviem variť, hej, tak ale nie, ja robím sociálne siete. Čiže viem strihať videá, viem upravať fotky. To je taký môj špeciálny talent. To je veľmi pekná kreatívna práca, takisto ako varenie. Hej. Prihodím aj tento cesnak, čo si nasekala. No a ty môžeš pokračovať trebár za hubami, nakrájať na takéto kúsky. A ja nakrájam ešte hnedé šampiňóny, ktoré budeme dávať navrch. Čiže si ich zvlášť na panvici orestujeme. Pri tejto polievke je dôležité sa povenovať základu, aby získal naozaj zlatohnedú farbu. Ja ťa poprosím predsediť tie zemiaky. A nakrájať tiež na malé kúsky, podobné, jak si krájala teraz huby. A máš nejaký obľúbený recept? Tvoj najobľúbenejší? Vieš čo, ja naozaj nevarím, ale mám rada všetku taliansku kuchyňu, čiže čokoľvek, čo má cestoviny, tak to som veľký fanúšik. A teda ja som vegetarián. Čo som čakala to, že budem túto stejky mať, rezať a pripravovať, takže ma to príjemne prekvapilo, táto šampiónová polievka. No a kým Linda dokončí zemiaky, tak ja na panvici orestujem huby, ktoré budeme dávať navrch. Panvicu poriadne zohrieme, nalejeme olivový olej. Cesnak použijeme aj na tieto huby a tiež tymián. Tieto huby môžeme hodiť na panvicu. Prihodíme aj cesnak s tymiánom. No a pokojne môžeš použiť tú istú varešku. Takto. Ešte to osolíme, okoreníme. A ak sa ti zdá, napríklad ako vidíš, že je tam málo oleja, tak pokojne prilejeme pár kvapiek. Základ máme pripravený. Prihodíme huby. To si vyhrním. A môžeš to osoliť, okoreniť. Pocitom? Až teraz začínaš konečne pracovať. Zemiakov menej než hub. Tie zemiaky sa tam dávajú hlavne kvôli tomu, aby tá polievka bola viac hustá. Chvíľu zemiaky s hubami podusíme. Dobre. Premiešame so základom a ja začnem pripravovať bagetu na krutony. Čiže bagetku nakrájeme najskôr na takéto tenké platky. To vlastne na kocky. A potom, áno. Na krutony sa hodí skôr staršie pečivo, také jednodňové, pretože úplne čerstvé sa naozaj veľmi zle krája. A skôr ho rozpučíš, než nakrájaš na nejaké kúsky. Takom, čiže nejaký zabudnutý rožok. Napríklad.
Keď sa nám dorestujú tieto húby, tak zoberieš ďalšiu panvicu, novú, na ktorej opečeme tieto krútony. Takisto na olivovom oleji. Olej budeš pridávať postupne, tak aby sa nám to krásne do zlatista opieklo. Tak toto zalejeme horúcou vodou alebo vývarom. To je vegetariánska verzia. Zakrieme pokrievkou. Necháme tak. No a takto to budeme variť a približne 15-20 minút, kým huby aj zemiaky zmeknú. Potom to rozmixujeme do hladka, čiže veľmi jednoduché. Dobre. Huby máme krásne do zlatista orestované. Dáme nabok a pokračujeme s krutónmi. Teraz olivový olej. Áno. A samozrejme počkáme, kým sa zohreje. Tiež to môžeš trochu osoliť, okoreniť. Pozrieme sa, čo sa robí v hrnci. Vlastne počas varenia je dôležité polievku ochutnať. Hlavne kvôli soli a koreniu. Ja si neviem, či mám také teflónové ústa. Musíš si to pofúkať. Takže ako sama cítiš? Dokoreniť. Aj do soli. Mohlo by to stačiť, uvidíme neskôr. Čo máme otvorené, tak to premiešame. A vlastne to sa ani nemôže nejak prichytiť alebo spáliť, keďže je tam dostatok tekutiny. Krutóny sa nám krásne začínajú opekať. Treba viac olej? Môžeš priliať aj olej. Tak Linda, krutóny máme krásne opečené. Vidím, to zlatá. Stiahneme z ohňa. Poď vyskúšať a zamiešaj polievku. Vyzerá to. A ja s lyžicou vyskúšam, či sú zemiaky mäkké. Sú mäkké. Teraz je dôležité polievku premiešať. Ak je to veľmi husté, tak priliať tekutinu, vodu alebo vývar, tak aby, keď to budeme mixovať, aby sme dosiahli takú konzistenciu, akú potrebujeme. Preložíme na dosku a rozmixujeme do hladka. Teraz prilejeme smotanu. Kúsok masla. Ja medzi tým nasekám ešte petržnovú vňať. Tak? Môže byť takto, áno. No a teraz to môžeš ešte premiešať. Chvíľu počkať, kým sa maslo rozpustí. No a servírovanie je jednoduché, ako pri každej polievke. Naberieme do taniera, dozdobíme. Ja naberiem polievku a ty to dozdobíš krutónmi, hubami a nasekanou vňaťou. Posyp to vňaťou a ja to pokvapkám olivovým olejom, aby to bolo ešte zdravšie. Tak ja si myslím, že vyzerá to fantasticky. Veľmi dobre. Prajem ti dobrú chuť. Ďakujem krásne. Dobrú chuť. Aj vám všetkým prajeme dobrú chuť. Môže byť. Výborné. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.